Aké slavy? Hej, bylo? No. Hej, tam nech sa dá byť z hore. Počkaj, čakajte. Počkáme hejtinky, čakajte. Bo ja si môžem zapáliť zatiaľ. Kde ste toľko? Pozri ako ja a ako veverice. Jako práve kým muž do piče. Kde? Ukáži. Jako práve kým muž pozri sa. Ešte aj cigaretu. Tuto. Práve kým muž. Ticho? Až máme zvukový záznam. Kultúrna vložka. Toto. Daj nás, odfoď nás. Dávaj, dívaj sa tam. Ale ja nepotím. Ja mám video. Mám video, však je tu jeba. Však ja natáčam. Však nič nevidím. Aha, dívaj, tu je hakač. Na hovne stojí. A tu je hakač. Tady. Musíš to dokumentovať, ideme! Pojdeme. Poj. Koľko to trváš? Hviezdny dátum. Hviezdny dátum 4, 5, 6, 4. Zadajte súradnice. Severný noč. Kokot pomal. Pomáš je! Do piče! Fúj, do jakých hoven som vstúpil. My sme sa minuli 10 minút celý kokot. To je hlina. Vylez hore. Jau. Tak to je tu pri blázinci, jeb na to, nechoď hore. Tak kde mám ísť? Hlavu do huby. Jau, to je šihlava! Jau! Do piče! Pozor, idem dole. Jo, je vecné. Taká stará kurva. Dosem na púl. Ty kurva. No čo teraz? Poď ďalej. Kde? Rovne. Nechcem ísť prvý. Tu v tej medveri. Ja nechcem ísť prvý, vymeníme sa. Si kokot Poď do tvoj. piče, jebo. Aký sínok? Taká spí. Počkaj, ja sa tiež na chvíľu vystrem, počkaj. No ja už sa nevystrem. Ja sa chcem vystrieť, čakaj. Je tu nejaké bahno vyjebané. To je hovno, nie bahno do piči. Čakaj chvíľu. Poď hore. Ja vás nevidím, kde ste, Aďo. Koľko zem dojde fakt nejak ďaleko. Ja potom mne to už viacej nesie. Pozri. Mejný Adam, jasný. pozri kam to až ide. Boha, čakaj. Do neznáma. A ešte ďalej. Do nekonečna a ešte ďalej. Keď sú tu šípky, tak sa musí dať to dať. Počkaj ticho. Čakajte, nedomu. Kokoty. Počkaj ticho. Iba nič nezatrič. To matuje. Žiadne služky tu ani signál není kokoti. Môžeme? Chytajte koridor. Som tak natáčal. To natáčaš. Nejak si bežia do piči. Pridajte boha vášho. Fuj, tu už to je nejaké hnusné. Pomás je. Ja nevidím do piči. Poď na behu. Čakáme tu. Ja som hlavou Ja som mu doriti hlavu. Ale počkaj, tam je bahno, choď ty prvý, ja už nejdem. Hej, dáme chvíľu pauzu, zapálime cigaretku. Počúvajte, nechce si niekto prvý? Mne sa nechce už. Počkaj, ja sa tu chcem oprieť na klúričov. Fuj, do tohto by som Není tu nič, dobre. Počujete, nefajčite. Je tady kikslik. Hej, ale nefajčite, že sa tu zadusíme. Poďme ďalej do piče. Poďme, kým sme tu. Ty sa mojaký vyplieskaný. Normálne vidíme, kde si ja jeď. Poďme, kde si. Počúvajte, ale hen tam je bahno. Pozri, ale hen tam je bahno, ja tam nejdem. My sme tu nás skončili pri tomto bahniedo. No, A nejdem po tom bahne. to nemusí končiť. Baša, keď sú tu šípky. Ale ideme na to. Počúvajte, do nekonečna a ešte ďalej. Ideme, uvidíme, kde to končí. Keď nejdete naspäť. Dobre, čaute. Hej, poďte rýchlo. Poď, čakaj. Pri cirkevke sa stretneme. Svietiť mobilom na zem, to vidíte. Fuj, mám pavučinu v hube. Mám. Pozor, sú nejaké šutre. Brzdi, kokota teraz. Čakám. Nejaký vodopád. Ale fakt, ty kokos. Ďalší výstup hore, tu je kokoti. Vystupuj do piče. Jau, fuj, ja som na tej stračky padol. Idem to presvedčiť. Milo je to pohodná. Počkaj. Co tam Boha, pohni, ja tu som kokos vydisponovaný po... Ale do piče, počkaj. Aha, to je nad nami kanál. Ja nejdem prvý, kto Je ide? tu život. Je tu život, sú tu žubrienky. No vidíš. Boha, poj hore. Vítaj v klube. Ja hore nejdem, to je ovšťaté.
Dávaj! Ja ho to. Kde mám ísť? Hore, veď tam je oné. Je tam dekel. Tak choďte prvý, ja nie som silný, ja idem ďalej. Ja mám vodu v topánke na štvrtok. Ty si silný, ty to... Choďte prvý, no. Samo, choď hore. Alebo bodybuilder. Choďte. Choď hore niekto. Čo si kokoda? Posúňte sa do piče. Ja som sa posunul. No, ja som posunutý. No, choďte hore. Choďte hore. Do piče. Choď bližšie, tuto tam to je uši. Fuj, to je bahno zaschnuté, hnusné, špinavé. No vyvalte to. Uvidíme, kde vystúpime. Mám aj sa nabehnú kokoti. Kurva, mi tu lietajú do očí, tí hnusné komáre. Je to mal. Piče. Už ste to dokryli? Treba ísť, keď bude riadny dážď. No poďte. Veď ma tu štípu tie komáre do ksichtu. Na tu jebu. No tak poďte. Nadedovci kokoti. No poď. No piče, vyjdi von, Krystal. Jau. Niečo ma ťaha za nohu, jau. No bolia nohy, švihajte. Idú hore? Idú. Kokot. Poď rýchlo, ty. Aj, fuj. Počkaj, to sa nedá vyjebať von. Mali sme to zapáliť, neboli by tu tie komáre, to odpudzuje. Žiadny signál siete. Koľko jaký som spocený. Ja už mám T-Mobile. Poď rýchlo, bolia ma nohy. Á, kurva. Kokot, ak mňa už kríže bolia. Na nohy. Maminkami. Vyzvala Nie, ty koko, dopáš to zavre, bež ty rýchlo hore. Ty debil. Piče, doma som... Sama zajebal. Hej, bacha som tu za tebe do piče. Kokos, taký zadrbaný budem. Poď, Braňo. Kde sme? Počkaj, idem hore. No, padaj do Poď. piče. Kokot, ruky mi zajebal. Bež. Počkaj, ty kokos. Ty kokos. Koľko ďaleko si A minule sme vyšli hentam. Ešte, čo nechcete stratiť, tak mi dajte. Tak to má potom odniesť do piče. Dojde druhý. Počkaj. Postav sa na to. To odjebok do piče. No kurva. Čak, kde máš? Boha, zasa ten smrad. No, poďte. Zas som si ruku rozjebal. Zas právu. O, to je ináč žumpovník. Toto pôjde na Facebook. A na YouTube. Počkaj, stoj ešte. Aj. To je bahno toto? Hej. Ale také tvrdé. Ale dobre, je to tvrdé, je to bahno. Kokot, ja som si najebal vody do topánky. No svieti. Tá voda jebe. Ja viem. Ja som si najebal vodu do topánky ináč. Ale hen tam voda jebe v ďalke. Hej, Braňo, zavolaj Miša Urbana, nech pekne ide dole. Poďte, chytil. Mišo, poď! Daj ser na to, poď, nechce, ideme. Adam, ideš? No. Matalo na vodu. Boha, my sme Ja to svietím. Ja mám ináč vody v topánke. Ešte také žbrndy. Kokot! Berg rozbieho žrač, to je normálne. Fú, niečo na mňa kvápe. Zasvieť na ňo. Počkaj, nerob, ešte som mu chcel aspoň Kde je? natočiť. Počkaj, uvidím na mňa. Poďte, kurva, si ty čo? No poďme, ideme. Poďte, to už zavreli. Kalani, je to... Invázia mravcov. Počkaj, Vilos, to má troška. Ale to sa nedá ísť úplne pomaly. Ale poď pomalu. Pomalte, kokoti. A tu už je sucho, tu už je sucho. Hej, Vilo, kríče, keď bude voda, hej, kam. Hej, zatiaľ je sucho. Hej, tu sú ešte furt tie šípky do piči. No. Pozeraj, čo tam je napísané, hej, ak tam je niečo. Není zatiaľ, ja neviem. Hakové kríže. Hej, a šipky, že hákové kríže. Do piče, hen tam je nejaká priehrada. Tak aj prejdeme. Vieš, že tam jebneš ty kokot.
Kokos do piče. Keď stojíte, tak kričte, až nebudeme to vidieť. No, stojím. A počkaj, to prejdeme? Pozri, aha, ty kokos, tu čo je dávne. Oha. Co tam je? Čo, piče, fuj. Oni otvorili kanál v Jebri. Ja viem. Čo je? Koko, tu je nejaká priehrada, či čo? Ideme hore? Poď, ideme to prejsť. Počkaj, to je ako? Kokos, ale to je dobre nadrbáme toho. Hej, chalani, tu sa dajú. Tu je napísané, že Viktor Miloš. Počkaj, ja to natočím. Že sme blízko, máme byť ticho. Fuj, jak to tu je? Pozri sa, čo je po stenách. Ja som videl. Ja hore na stenu, počkaj. Aute ide. Čo? Kto tam je? Čau. Idete ďalej rovno? Neviem, tu už jebe voda. Ja sa to pomaly vystrieť môžem. Aha, pozri, tu je voda. Už ideme na to, čo? Dá, ideme ďalej. Pozri, aké ono na to. Ideme? To je hajslo. Hej, Mišo? No. Skúste nájsť nejaký ďalší ten kryt, hej? Tu sú stráčky toto. Ideme? Nie sú šťanky pre Boha. Ideme ďalej? Teraz to je fotograf. A ideme ďalej? Čo? Ideme. No. Pozor, hej, bylo svieť teraz na chvíľu sem, nech vidíme, vieš? No. Počkaj, ne? Vidím na Poďme sa. Chalani, otvorte. Do všetko ide? 4, Dobre. Otvorte toto. Zavíte to! Už je. Ako rýdny kufre, že? Fuj, ty kokos. Prison break. Buďte z kanála, ty kokot. Už je to veľa vody. Ja, fuj, ja som celý mokrý. Aj ja, ty kokot. Jedme na to, fuj, do piče. Ja si zoberiem aspoň nejaké otoč sa ideme. prestane. Ty kokos, ale ja mám mokré už, no. Ja mám nohy mokré jak piča. Ty, ale fakt, aha, koľko tu už je vody. Poďme naspäť. Boha, tam ty si posratý, jak moja baba. Ale fakt je tu kokos vody, čo s tým? Do piče, ja som mám nové tenisky. Dneska si zaberiem čižmy. A ja som si mohol zobrať čižmíkov, Pojďte, to prestane. No určite, zrazu je. To ide do neurčita. Ale fakt, ty kokos. Ešte silnejšie toto. Aspoň jeden dekel ešte kúra. Stará splátená. No poďme aspoň jeden dekel. Počkaj. My nezavoláš odtiaľto. Ja mám signál. Kokos, jak sa šmíka? Tak sme až mokrý. A ja, ty kokos. Ja som mrdieť, ak prídem ku vám. Bacha, ale toto sa už riadne rozširuje. Hej, to už je moc rozšírené. To už neprejdeme. Do toho. Nie. Ja to serem, nie, počkaj. Ono mi to roztápa podráž. Počúvaj, ale fakt, to už je riadne rozšírené. Neprejdeme. Veď to sa rozšírilo teraz o dobrý kúsek. Počúvaj, ale ešte tuto ako to je, to ste ešte tam vzadu. Počkaj, keby otvoria ďalší kanál. Ja neviem, kde je ďalší. Tak je to moc. Kokot, keby ma tak nohy neboleli. A mňa, ty kari, čo kokos. si chcelo, aby sme išli stále. Hej. Ináč fakt, my stávame kari ako kokoti, a keď je tu niečo takéto, tak nepostávame. A poďme pre nejaký kočík a pôjdeme v tom. Zjebneme. A kto to bude tlačiť Boha? No, Kokot, ináč vody, aha na to. A dívaj tu na tej stene, jak sa to jebe tá voda. Hej, pstruh preplával. No poďme nazad, nie? Kokot. Fakt je tu veľa vody už. Poďme nazad. Tak čo? No ideme nazad, je tu fakt veľa vody. Ja si to ten telefón. Ale nie, že ti jebne do tej vody, to je nový telefón. Kokot. Ja si trošku točím. Ty kokot je do tej vody. Som celý hovoril. Ja, rýchlo, rýchlo. Aďo, nie, že ti jebne tuto. Otvorte ten dekel. Urban a hoďa. Kokot. Iná úlava na nohy. Počkaj. Dobre. Daj mobil. A tam je pavučina. Kde mám jeho? Ja tu prepálim tú babučinu. Napísané rýchlo.